Nás okupujú Američania, postavme sa im čelom! Asi si spomínate na ten hurhaj okolo obrannej dohody z USA zo začiatku roku 2022. Súhlasíte, aby sme vypovedali zmluvu medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Spojených štátov amerických o spolupráci v obrane? Odpoveď áno! To je tá zmluva, kvôli ktorej Kotlebovci roznášali letáky, že sa Slovensko stane terčom atomového útoku a potom Blaha, Taraba, Uhrík, o každom, kto za tú zmluvu hlasoval, šírili, že sú to vlastne zradcovia. Tu na minister obrany Kaliňák najnovšie na teatri popisoval, ako to s tou zmluvou vyzerá dnes. Na konci dňa sme to dorokovali, asi pred 10 dňami sme to podpisovali a tým pádom sme vlastne zvýšili a vyrovnali vlastne tie vzťahy a práva obidvoch strán. Pri počúvaní Kaliňáka však musíte byť veľmi pozorní. Z toho, čo hovoril na teatri, sa totiž môže zdať, že dohodol oveľa lepšiu zmluvu ako jeho predchodcovia. Ja som povedal, absolútne nevýhodná zmluva, absolútne nevýhodne uzatvorená. A jediné, o čo som sa snažil, aby začala byť proste výhodná pre obe strany. Ten kľúčový moment ale prišiel vo chvíli, keď sa spoludiskutér Karas zaujímal, či bude možné tú zmluvu vidieť. Teraz bavíme sa o Kolumbovej žene a neviem, ako táto dohoda vyzerá. Berte to tak, že DCA je rámcová zmluva a ku nej sú vlastne jednotlivé vykonávacie protokoly, aj bolo úplne jasné, čo v skutočnosti obidve strany chcú v tom reálnom živote. No, takže čo vlastne dohodol? Dohodol iba tzv. Implementačné zmluvy, ktoré uvádzajú celú tú dohodu DCA do praxe. Implementačná dohoda rieši detaily, dohadujú sa tam nejaké postupy spoločné, akými sa budeme navzájom informovať, kto kedy komu zavolá prvý, ak sa niečo napríklad udeje napríklad s nejakými zadržanými vojakmi. Implementačná dohoda nemení rozsah práva povinností strán zmluvy. Pokiaľ by totiž zmenil text tej vlastnej dohody DCA, tak by znovu musel prejsť celý ratifikačný proces. Ak by zmenil rozsah práva povinností Slovenskej republiky, alebo teda Spojených štátov tiež, tak musí ísť naspäť musí ísť do parlamentu a schváľovací proces normálne ako bolo aj s pôvodnou zmluvou. Takže táto zostáva v platnosti v rovnakej podobe, aké ju vyrokoval Naď s Kročokom, aké ju schválil bývalý parlament a podpísala bývalá prezidentka Čaputová.